Zdravíčko všetci, tu je Zmusuj a dneska vás vítam u môjho prvého let's playu z Minecraftu. Toto budú série, dúfam, že si ich užijete a môžeme ísť na to. Takže najprv si naťažíme nejaké drevo, ako hlavné, budeme potrebovať. Dobre, teraz si robíme crafting. Dúfam, že to bude stačiť. Robíme si meč. Pickaxe a toto. To bude zatiaľ stačiť. No a teraz potrebujeme nájsť nejakú jaskyňu, idem ovcu, zatiaľ. Ďalšie. A ešte potrebujeme jednu na posteľ. Tu je savana, OK. By mohlo byť niečo zaujímavé. Ideme tam. Lama, OK. Čierna ovca, potrebujeme ešte jednu bielu a nie čiernu. A máme tu bielu ovcu, dobré. Dobre, máme tu aj kone. OK. No a skúsime nájsť vesničku, ale neviem, kde by mala byť. Môžeme sa vydať týmto smerom a zároveň aj preskúmať. A práve som našla kamene, čo sa nám bude hodiť. Dobre, mám. Teraz sa odtiaľto dostanem. A urobím si tie kamenné nástroje. Tak, máme. A pôjdeme... asi si nebudem robiť lodičku. Pôjdeme asi tuto. Pôjdeme rovno. Pásavec. Nejaký maličký pásavec. To je strašne roztomilé. Ja milujem, keď pridali pásavcov. Úplne strašné roztomilé. Dobre, ideme dopredu. Tam vidím ostrovy z piesku. Aha. Korytnačky 4. Dobre. Zoberieme to s krapkou. No, že by som sa mala nájsť, lebo mi dojde hunger bar a nebudem môcť behať.
čo to tu je? Kebyže na tomto je, že... Jak sa to povie? Už nemôžem behať. Kúsok pyramidy, tak by to bolo mega. Ale nič tu není a ja už nemôžem behať. Podľa mňa tento ostrov nebude dobrý a pôjdeme radšej niekde inde. No to sa mi zdalo, že tam niečo vidím. Takže si nachystám crafting. A mám ešte jedno drevo. Počkajte, kde je tá loď? Tu. Tak a môžeme ísť. A pôjdeme asi rovno. Joj. Ja som zabila, ako sa to ovláda na mobile. Tak to je nejako. Tak, ja som našla, ale začal sa stmievať. A ja akože mám vlnu, ale potrebujem drevo. Nemám drevo. Musíme rýchlo. To sa vyspím. Takže to bola akoby naša prvá noc. Dobre. Som si nechala tú loď. Dobre, to si zoberieme. No a našla som, no to vyzerá ako ten istý ostrov, ale není. A hlavne nemôžem behať, lebo už mám 3 hunger bary. No počkaj, sliepočky. Dobre, najme sa a môžeme pokračovať. Tu je zas savana. Dobre. Podľa mňa, miesto toho, aby sme išli tam dopredu, tak pôjdeme tuto. To je nejaký veľký kopec. A chcela by som nájsť aspoň jednu village vesničku, aby mi to dalo nejaké základy. Chápete, čo tým myslím? Takže podľa mňa by som mohla prejsť tento veľký kopec a niečo nájsť. Neviem zatiaľ. Tu je kravička. Ešte pôjdeme vyššie, aby sme mali lepší výhľad. A ja vidím džungľu a nepáči sa mi to. Džungľa. Dobre. Jak som sa udržala. Aha, džungľa. Mala som ostať tam, kde som vlastne bola. Ale tak nevadí.
asi nič také nenájdem. No a basku by som si chcela postaviť asi... skoro spadla. Asi niekde, kde nie je toľko stromov. Aj keď ona sa to akože oplatí, ale nevždy. Včeličky. Takže asi budem pokračovať týmto lesom. Lebo je to asi lepšie. Je to ešte tá savana. Tak ja budem pokračovať tou savanou teda. A potom vám dám vedieť, či som niečo našla. Lebo zatiaľ tu nič nevidím. Som späť. Našla som pár vecí. Našla som dokonca aj zničený portál, v ktorom boli tieto veci, čo mám tu v inventári. A našla som už tú villager vesničku, lenže máme problém. Sú tam pillagery vedľa toho. Podľa mňa, keď pôjdeme pomaly, idú celkom rýchlo. Lebo ešte nie sme úplne ready sa im postaviť. Chápete to? No, takže pôjdeme okolo, vylútime, čo je vo vesnici a potom zase pôjdeme. Pôjdeme na ten kopec. A mne zase došli. Takže musíme byť extrémne rýchli. A teraz neviem, či... A sú tu vesničania. No, máme jedlo. No, ja som šťastná, že mám aj jedlo. Nie, potom budeš jesť. Potom budem jesť. Ja to vlastne nič nebude. No, to som nechcela. Help! Dobrá. Ale chlieb. A máme tu aj balíček. A... No. Tam asi nepôjdeme. Ja už viem, že tam zase nič nebude. No, poďme tuto. Si ma nevšimnú. Zoberme torčky. To budem potrebovať. A to je mrkva. Kde šiel zas? Tu je. No. Ja sa vyspím tu, teda. A ráno ho pôjdeme zničiť. A potom pôjdeme tam hore. Dobre. Dobrá. Máme to. Dobre. A teraz môžeme ísť už hore. Mečička. Aha.
dnešného diela všetko. Dúfam, že sa vám tento prvý diel páčil. A pokud áno, tak môžete mi napísať, že chcete druhý diel, ak sa vám to páčilo. Môžete aj dať odber, prípadne like, alebo niečo napísať do komentárov, budem za to rada. A čau čau.